Kamarátko, zase poď sa na auto, vieš. Čo pijete, mládež? Ty máš koľko? Ja to budem mať. 17 a pol. To je to, Ešte nemôžeš. A dobre, no. Ešte pol roka. Koľko čo bolo, dáme. Kúpili? Všetko preukaz. Liske, nie. Museli vyliať, vieš, celú hrušku. Ty vole. To má ľudí. Škoda peniazy. No. Si mám podaj, preplatí mi tú húšku, zatra ráno príjem na políciu, preplatí mi to. No a? Ja... Máš na čo u seba? Víno mám. Chcete? Teraz sme mali víno. To už si do piči. Môžeme. No nie. Ja dovolím, mám 27 rokov, všetko má moje triko. A jaké víno máš? Biele. Biele? Také americké. Hej. Cigu nemáte náhodou, ani jeden nefačí. Nefačíte? Ja fajčím, ale už práve mi došli. Ani už ulať. Ani už od doma mám už ulať, ale... Jednu máš? To môžete dať na prúti. To fajčí, no. Môže sa podeliť o Ty nám na polku, hej? No. Také víčo. Toto Tesco ja neberem. Toto je lepšie. Jablkové? A toto je lepšie. To je to americké? To je americké som srandoval, ale to je toto Milagro. Milagro. Milagro, hej. Teskové ja nekupujem vôbec. Toto Milagro. Dobre robíš. Tesco to je o ničom. Voda. No, presne tak. Vypiješ a trošku a potom si treba. Napíte sa, môžem povedať vtip, taký vtip vám poviem, že šiknete. V Bratislave som dostal za ten vtip 400 korún. Hej? Jeden chlapec, vysokoškolák mi dal 200, druhý 200. Hej? No hovor. Potom. Nechceš? Potom si dám. No hovor, to je vtip. Chcem vypočuť ešte. Máš tam zvukovú, že len zvuk? Hej. Ja som mal Sony Ericsson a mal som aj zvuk. Hej? No Mal som, že len zvuk nahrávaš. Ti nahrám zvuk, že si nechám ten vtip, dobre? No. No môžeš. Počkaj, dám. Počkaj, ešte sa napijeme. Dobre. Tak, a môžeš. Už to nahráva. Počkaj, som sa napil. Dobre. Nie, vypni. Nedobre, som sa napil akurát. Ja ti poviem kedy, hej, 3, 2, 1, štart a pušiť. Dobre. Ešte robím. Počkaj, musím si spomenúť, jak sa začína. Počkaj, musím si zaviť. Počkaj, musím si... Dobre, len nastavujem. Len si pripol to. No, už viem. No hovor, 3, 2, 1, môžeš. Môžeš. Letí medveď, kačka, zajac v lietadle. Hej. Kačka si zapálí dutník. Fajčí dutník a medveďovi zapálí na čelo. Zhasí na čelo. Hej. A zajac si myslí tak, keď kačka toto môže, tak aj ja. I zajac si zapálí, do fajči zapálí aj medveďovi. Hej. Zase. Hej. Aj zajac zapálí medveďovi. A medveď hovorí, jak ma najebete, tak vás vyhodím okolo z lietadla. Tak sa to opakovalo 2-krát, 3-krát. Medveď otvoril dvierka na lietadle a vyhodil obidvoch. No. A kačka hovorí zajacovi, zajac, vieš letať? A zajac hovorí, nie. Na čo jebeš do medveďa? To je. A teraz to vieš pustiť?